Takže, aby nás objasnili, máme tu challenge. Miro ide piť úžasný Clever sirup s prichuťou maliny. Zavretý, je úplne nový. Ide ho exnúť. A my sme si to prišli pozrieť. Tak sa to, tak to Takže mohol by to skúsiť. Násviť mu skôr hlavu. Toto bude zlé. Uj, to je hlava. Potom nezodpovedáme za to, keď sa mu niečo stane. Tak dobre. Takže na X. Ideme. Ukáž, počkaj. Co vy vidíte zvratky? Bože, však ešte ani není polka, už sme zle. Prerušenie môže byť, jasne. Áno, jedno musí byť. Do 10 minút, počkaj, chlapci, ideš. No. Pije, idem mu to. Uj, to je hnusné. Aké to je? Daj nám kývnuť, ideš, dávaj. Merečku, výborné. Jo, perfektné, ideš, si v polke, za polkou. To skoro máš. Vydýchaj sa, ideš. Uj, Bože. Pozrieme sa, koľko tam má, je tam už to ani polka. Už je viac než polka. Ideš, Virčo. Pokračujeme. 3, 4, hop. Toto je asi najlepší challenge. Fú, Bože. Jeho ksich žiari. Fuj. Máte tu niekto čistú vodu, Janči? To je taká tyčka, že? Môžeš dať prst do huby. Ser na to. Nie, ja to dám ešte kusok. Ideš, Mirčo, poď. Mne treba ho donútiť, vieš? Bože, fuj. Už tam toho moc nie. Áno, Miro, je to dobré, už to skoro máš. Ešte 5 ml. Ty Už to skoro je. Je to tam. Počkaj. A teraz je tyčkovanie. Aby sme boli jasné, je to úplne prázdne. Povedz nám, jak chutil sirup. Miro, jak chutil sirup. Jak chutil sirup. Asi sa vydáte teraz, dobre. Buď sa nespamätá, alebo hodí mi na kameru tyčku. Počkaj, dám ti skolo. Počkaj. To je aké dobré. To je divné. Ale vidí to cesto. Takže Miro nám prežil, to je jedna z tých najhorších možností. Trošku plače, ale nie je to v pohode. Bože, počkaj. Nie, ja som taký dobrý, že nebudem grcať. Dobre, takže asi ukončíme tento challenge. Miro to dal a keď hodí tyčku, tak vám to ešte nafotíme. Takže, čau.